Na juhu pohoria Vtáčnik v doline potoka Kľak na strednom pohroní v Banskobystrickom kraji v okrese Žarnovica leží obec Hrabičov. Chotár obce je zväčša odlesnený, hornatý a má zlomové línie s hlbokými údoliami, v ktorých tečú menšie horské bystriny a potôčky. Rozptýlené osídlenie tejto obce, tzv. Štále alebo kopanice, vznikli prevažne v spojitosti s tunajším baníctvom, drevorubačstvom, uhliarstvom a pastierstvom. Ide o skupinu nepravidelne roztrúsených usadlostí v rôznych častiach katastrálneho územia obce na pozemkoch, ktoré získali obyvatelia kultivovaním dovtedy nevyužívanej pôdy. Prví osadníci budovali nielen hospodárske stavby a príbytky uprostred získaného pozemku, ale aj na jeho okraji pri prístupovej ceste. Väčší dôraz kládli na hospodárske staviská, pretože tie boli vždy rozmernejšie ako obytná časť. Žili v patriarchálnych veľkorodinách, kde 3 až 4 generácie hospodárili spoločne. Až keď sa rodina značne rozrástla, došlo k deleniu majetku. Vedľa pôvodných domov začali vyrastať ďalšie, až sa začali vytvárať skupiny domov s voľnou, zhlukovou alebo reťazovou zástavbou. Na svoje rozlíšenie mala každá usadlosť vlastný názov, ktorý dostala obyčajne po svojom majiteľovi, najčastejšie po jeho priezvisku. Územie stredného pohronia bolo osídlované pozdĺž toku Hrona z juhu smerom na sever, o čom svedčia i archeologické nálezy, ktoré sa zväčša našli náhodne. Prvý dôkaz osídlenia stredného pohronia pochádza už z mladšej doby kamennej. Bohatšie archeologické nálezy zo stredného pohronia sú známe z mladšej doby bronzovej a za ňou nasledujúcej doby železnej. Prvá zmienka o osídlovaní pohronia je v zakladajúcej listine opáctva svätého Benedikta nad Hronom z roku 1026, kedy kráľ Gejza daroval opáctvu neobývanú zem. Žiarska kotlina patriaca Nitrianskému kniežatstvu v 5. storočí mala na mieste dnešného kaštieľa v Žarnovici menšie obranné hradisko. Revištské pánstvo sa spomína v roku 1226, kedy viedla hranica po potok Hrabičov. Prvá písomná zmienka o obci Hrabičov pochádza z roku 1828, kedy sa obec nazývala Hrabičov. V roku 1920 mala obec maďarský názov Gyertyánfa, Gyertyánfa Élesmárt, po nemecky Hrabišov. Nemeckí kolonisti sem prichádzali vo viacerých vlnách a ich príchod súvisel najmä s rozvojom baníctva. V tomto čase mala obec 348 obyvateľov a 51 domov. V polovici 18. storočia Hrabičovský mlyn mal odovzdať panstvu 25 meríc obilia, čo znamená, že v tomto období už bol v činnosti. Budova školy bola postavená v roku 1888 a bývalý notariát v roku 1911. V roku 1890 v obci žilo 955 obyvateľov, z toho 395 bolo zárobkovo činných, 347 pracovalo v poľnohospodárstve na 45 gazdovstvách. Remeslami sa živilo 8 obyvateľov a 13 domácností bolo zamestnaných v povozníctve. Obyvatelia sa zaoberali drevorubačstvom, poľnohospodárstvom a uhliarstvom. Obec je totiž v doline, kde sa tvorilo drevené uhlie. Ešte aj v súčasnosti je v okolí dolina, ktorá sa volá Uhliarska. Stále sa tam dajú rozoznať miesta, kde sa drevené uhlie tvorilo. Bola tu i lesná železnica, ktorá ľuďom pri zvoze dreva pomáhala dlhých 35 rokov. V miestnych ústnych podaniach sa spomína dopravovanie dreveného uhlia do Žarnovickej Huty, Vyhieň, Hodruše, ba aj do Banskej Štiavnice. Pokiaľ nebola postavená lesná úzkokolajná železnica, bol Klakovský potok splavný pre dopravu dreva až po Brod. Revištské hradné pánstvo, zahŕňajúce i Horné Hámre s osadami Župkov a Hrabičov, v roku 1480 dostalo konkurenciu v podobe trojposchodového, neskoro gotického zámku a rezidencie Dóciovcov v Žarnovici.
Po vymretí Dóciovcov v roku 1662 prešlo revištské pánstvo do správy Banskoštiavnickej komory. Z roku 1674 sa zachoval prvý súpis obyvateľov Kľakovskej doliny. Banská komora potrebovala poznať stav pánstva, koľko má poddaných a aký majú majetok, aby im mohla vyrúbiť daň. V roku 1715 patrili obce Kľakovskej doliny pod obec Horné Hámre. Rozhodnutím ministra financií z 19. septembra 1865 bolo zrušené pánstvo Šášov a obce boli spravované z revištského pánstva. V roku 1871 boli majetky a lesy odčlenené od správy hlavného komorno-grófskeho úradu v Banskej Štiavnici a boli pričlenené k riaditeľstvu do Banskej Bystrice a pod lesný úrad Žarnovica pripadlo pánstvo Revište ako jeho hospodárske oddelenie. Komorné pánstvo Revište 28. februára 1871 zaniklo. V roku 1936 bol v obci Hrabičov veľký štrajk lesných robotníkov. Neskôr obyvatelia pracovali v priemyselných mestách Žiar nad Hronom a Žarnovica. V prvých dňoch Slovenského národného povstania v auguste 1944 prišla do Hrabičova obranná vojenská posádka z Trnavy. V dňoch 25. až 26. septembra 1944 prebiehali ťažké boje na Brode o vstup nemeckej armády na Pohronie. V zime na prelome rokov 1944 a 1945 obyvatelia Hrabičova pomáhali partizánom brigády kapitána Jána Nálepku a zväzku Jána Žižku. Protipartizánska jednotka Edelweiss 24. januára 1945 vyhnala obyvateľov Hrabičova, obec vyrabovala a vypálila. Zhorelo 66 domov a hospodárske budovy. Ostali len domy vo vzdialených osadách. Obec bola neskôr vyznamenaná radom SMP 2. triedy a pamätnou medailou Slovenského národného povstania. Neskôr pôdu v obci obrábali súkromne hospodáriaci roľníci. Časť obyvateľov pracovala v priemyselných podnikoch v Žarnovici, Hliníku nad Hronom, Žiari nad Hronom a Veľkom Poli. V roku 1951 bola od Hrabičova administratívne odčlenená obec Ostrý Grúň. Základnou funkciou kopaničiarskeho osídlenia bolo umožniť obrábanie pôdy na odľahlých miestach. Hlavným rozlišovacím znakom kopanice alebo štálu je prítomnosť minimálne 3 izolovaných stavebných objektov s priľahlými poľnohospodársky využívanými pozemkami ako orná pôda, trvalé trávne porasty a ovocné sady. Neodmysliteľnou súčasťou kopaničiarskeho života boli remeslá. Obyvatelia štálov sa remeselnej činnosti venovali najmä počas zimného obdobia, kedy nebolo možné zabezpečovať obživu poľnohospodárskou prácou. Medzi obľúbené remeslá tu patrilo rezbárstvo a košikárstvo. Ľudia tu vyrábali predmety každodennej potreby, ako rôzne koše a drevený riad, ktoré potom predávali na jarmokoch v okolí. Pozostatky umelecko-remeselnej činnosti sú badateľné v obci dodnes. Majstri žijúci na štáloch sú naozajstnými odborníkmi vo svojom remesle, no ich počet z roka na rok ubúda. Známym košikárom v obci je pán František Priehoda. V obci Hrabičov predstavuje prirodzené a historické centrum kultúry, kultúrny dom, knižnica a pamätná izba. Medzi tradičné podujatia v obci patria hrabičovské hody, fašiangy, páračky, uvítanie do života, gratulácie jubilantom, posedenia k Dňu matiek, k Dňu úcty k starším, Deň detí, stavanie mája, tradičná obecná zabíjačka, Mikuláš, jasličková pobožnosť, predsilvestrovský beh, privítanie nového roka a podobne. O zachovávanie folklórnych tradícií, o zábavu a kultúrny program v obci sa stará známa folklórna skupina Rozmajerín. Spojenie osudov obce s lesom dosvedčuje aj samotné pomenovanie obce, odvodené od stromu hrab.
Aj erb obce zobrazuje v zelenom štíte zlato odetú pravú hornú končatinu, držiacu zlatú trojlistú sadeničku hrabu s koreňmi. V súčasnej dobe má obec 568 obyvateľov, ktorí žijú v 19 osadách. Obec má 270 domov. Najvzdialenejšia osada Čierťaže je od stredu obce vzdialená 6 kilometrov. Medzi ďalšie pomenované osady patrí Havranie, Laurovci, Kopanica, Adamov vrch, Hríbovci, Boháčovci, Hnátovci, Zajacovci, Smelákovci, Kristianovci, Pančuškovci a Vicianovci. Z hľadiska urbanistickej estetiky a umiestnenia stavieb v krajine možno tradičné rozptýlené osídlenie pokladať za pozitívny jav. Sídla a stavby boli esteticky vyvážené, mierkou ani materiálom prírodnému prostrediu neprotirečili. Rozptýlené osídlenie na území Hrabičova ostalo zhruba v pôvodnej forme a podobe, avšak už neplní svoju primárnu funkciu trvalého bývania. Domy sa využívajú zväčša ako rekreačné chalupy. Obyvatelia obce Hrabičov si v roku 2023 pripomenuli 195. výročie prvej písomnej zmienky o obci.